Tak dneska si dáme na naše obľúbené BSM príklad z praxe. Po uzavretí manželstva si manželka kúpila dom z jej výlučných prostriedkov, ktoré nadobudla pred uzavretím manželstva. Z tohto titulu sa domnievala, že dom patrí do jej výlučného vlastníctva, čo si poistila čestným prehlásením, kde manžel podpísal, že dom bol kúpený z jej výlučných prostriedkov a že iba ona je výlučný vlastník. Takéto dokumenty však nie sú platné, pretože zákon presne upravuje, akým spôsobom je možné zúžiť masu BSM, a to iba notárskou zápisnicou. Tento dom teda nadobudli spolu, pretože pre určenie, či nehnuteľnosť patrí do BSM, je nepodstatné, kto je zapísaný na liste vlastníctva. O niekoľko rokov sa však manželia rozviedli. Čo myslíte? Akým spôsobom súd mal vysporiadať túto nehnuteľnosť, ak vieme, že kúpna cena nehnuteľnosti bola 300 000 a v čase zániku BSM už hodnota tejto nehnuteľnosti bola 600 000? Napíšte nám správne odpovede.